Není tu to taký mladý pánko nás poslal, že máme hľadať rodinu Vajdových. To si na správnom mieste. Takže sme dobre prišli. A hľadáme tu nevestu, mladú, ktorá by sa chcela, samozrejme, pokiaľ to bude možné, tu trochu na tohoto nášho mladého pána. Ktorý to je, nech ho vidí? Toto bude asi on. Čo hovorí, že je? Kolená za mladý pán, mladý pán, môže byť? Áno, určite áno. Také chvíľa, ktoré sa nezabúda, také dni, ktoré zostávajú hlboko zarité v ľudskom srdci, v pamäti. Isté aj každý z vás máte, v ktorým sa radi vraciate, ale aj pre vás dvoch bude toto ten deň, ku ktorému budú častokrát smerovať vaše spomienky. Milá Viki, dnešný deň si odetá v bielom a vyzeráš krásne. Milý Dano, buď aj ty pre svoju manželku oporou a staraj sa o ňu s láskou. Daniel a Viktória, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Creatures of mine.